Príjemný dobrý večer, Nové Zámky. Ďakujem, že môžem stáť na tomto pódiu. Slovensko je Európa. A dnes to vôbec nie je prázdny slogán a tieto slová sú dnes oveľa silnejšie než kedykoľvek predtým. Všetci určite sledujete správy a viete, čo všetko sa vo svete deje. Budete so mnou určite súhlasiť, keď poviem, že svet je chorý. Je infikovaný aroganciou moci, nenávisťou, krízou hodnôt a stratou humanity, ale aj absenciou akejkoľvek vízie. A v neposlednom rade snahou o spochybňovanie faktov a udalostí. Ak si pamätáte, na Fica počas pandémie covidu nosieval také plexisklo. Jednoducho odmietal nosiť, ako ostatní občania nosili rúška, nosili masky alebo respirátory. Tento človek celý čas vystupoval v médiách ako človek s plexisklom. Nebol to prekladateľ do posunkovej reči, len skrátka z pozície svojej arogancie a cynizmu spochybňoval nielen vtedajšie opatrenia, ale na námestiach zároveň vyzýval ľudí rúška dole. Prispel tak priamo, alebo aj nepriamo, k smrti stoviek či tisícov ľudí, lebo ľudia mu z nejakého zvláštneho dôvodu dôverujú. Aj dnes je Robert Fico, bohužiaľ, na Slovensku jeden z najdôveryhodnejších politikov. Prieskumy posledné, ktoré som ja čítal včera večer, hovoria o tom, že má dôveru 39% ľudí. My zdravotníci tomu zvykneme hovoriť štokholmský syndrom. Je to skrátka pozitívna, patologická emočná väzba, tak to definujeme. Jednoducho je to to, čo ľudia vlastne vidia každý deň v televízii. Fico skrátka svojím rúška dole inšpiroval mnohých svojich voličov, aby v čase vrcholu pandémie COVID-19 v roku 2021 dali rúška dole a prestali dodržiavať protikovidové opatrenia. Spochybňoval nielen rúška, ale aj karanténu. Mnohí jeho priaznivci tu už bohužiaľ medzi nami nie sú. Uverili, že COVID neexistuje, prípadne to, že je to obyčajná chrípôčka a netreba sa ničoho báť. Lenže problém nie je len to, že vďaka týmto spochybňovaniam pandemických opatrení zomrelo na Slovensku o 30 000 ľudí viac ako v okolitých krajinách pri zohľadnení počtu obyvateľov. 30 000 ľudí, to je takmer celé mesto Nové Zámky. My zdravotníci sme v tom čase boli v prvej línii a videli sme ľudí umierať, ale skutočných ľudí. Nie, neboli to herci. My sme robili v skafandroch, upravili sme si tvárové masky z Decathlonu, vyrobili sme si špeciálne adaptéry na chemické filtre a to sme robili, aby sme prežili.